A ako už asi veľmi dobre vieš, tak cca pred 2 dňami som bol na trojdňovom mastermind, ktorý ma vyšiel 8 000 eur, kde boli iba 6 a 7 figures entrepreneurs, čiže podnikatelia, ktorí zarábajú 6-7 cifier za rok. Bol nás tam cca 15-17, nejak tak. A chcel som vycucnúť nejaké také tri veci, ktoré každý jeden robil, ktoré mali jednoducho všetci spoločné, a prišiel som na 3 veci. Tieto 3 veci naozaj robil každý jeden z nich. Všetci sme to robili. Prvý bod, každý jeden z nich trénoval kurva tvrdo. Všetci. Teraz sme si dávali konkrétne, keď sme boli na tomto mastermide, opäť 30 budík, ráno beh, 6 km beh na pláži, čož na piesku to je dobrá kurva, ťažká. Hneď potom, a toto všetko sme robili s typkom, ktorý bol 7 rokov v armáde a 1 rok bol Special Forces, čiže on nás viac menej tak z časti trénoval. Potom sme mali 200 klikov, a neď on tak na rozcvičkách sa vraví, a potom sme sa prenášali na ramenách. A to bol iba ranný varma, potom sme mali ešte breathwork, potom sme mali raňajky a išli sme viac menej na prednášky a podobne. Všetci sme po tom prvom dni boli extrémne rozjebaní. Mali sme lítka dodrbané, lebo sme nás tam normálne pichalo, lebo to bol samozrejme nezvyk. Pláž nebola takto rovno, pláž bola nakrivo, takže sme tak všeliako behali, boli tam kamene. Všetci z nás mali plus gere, toto môžeš vidieť. To už to tam viac menej, nemám tú vodu, či ja neviem, ako to mám nazvať. Takže už to išlo do piče, už to viac menej hojí. Takisto mám dojebanú pravú nohu, volá sa to, že shin split, neviem, ako sa to vôbec povie po slovensky. A vezme, teraz nemôžem s ňou ani kopať na môj tá, nič podobné, ale keďže sme všetci tam boli a povedali sme si, že pojme kurva behať, tak sme išli behať. A jednoducho, robili sme to každý jeden deň. Takisto sme boli cvičiť a podobne, takže dvojfazovky a ako nič. A každý jeden z nich trénuje každý jeden deň. A keď myslú aj nejaký deň, lebo sa jednoducho nedá každý jeden deň, všetci sme ľudia, tak proste to dobehnú potom a proste pokračujú, pretože chápu, že fyzické zdravie a jednoducho vyzerá dobre je kurva dôležitá vec. A taktiež, keď napríklad vôjdeš do miestnosti, vyzeráš dobre, alebo máš potom aj nejaký oblek, to je jedna vec, ktorú si chcem napríklad teraz kúpiť. Niekedy. Nikdy som nemal reálne oblek, takže chcem vyskúšať, ako bude oblek na mňa vyzerať. Pravdepodobne si ho dám spraviť na mieru. Keďže mám väčšie ramena, keby kúpim len taký hociaký, tak to vyzeral úplne lajdacky. A taktiež, hociaké oblečenie, ktoré si dáš, vyzerá to úplne inak, ako keby máš 30 kg a jednoducho ideš a stretneš sa s niekým. Hneď ťa niekto aj rešpektuje, keď vyzeráš dobre. Hneď mi to hovorí od tebe, že si disciplinovaný, že sa o seba staráš, že ti na sebe záleží. A hneď ťa jednoducho viac rešpektujem, takže takže keď vyzeráš dobre, staráš sa o seba, trénuješ, tak je to kurva dôležitá vec a prinesie ti to veľa, či už, neviem, biznis príležitosti, viacej kontaktov kľudne, alebo reálne, ak ťa už má niekto osloviť, alebo sa ti prihovoriť a podobne, tak je to väčšia pravdepodobnosť, keď jednoducho vyzeráš dobre a vyzeráš byť taký ten osloviteľný typ, 100%, ja tam nehovorím o tom, že či už aj potom babi a podobne. Ale tak samozrejme, jebať babi, robíš to pre seba, takže, ale je to jednoducho byproduct, ktorý príde aj s tým, že jednoducho pracuješ na sebe, takže to je automatická vec. Čiže prvá vec, trénujú každý jeden deň a trénujú tvrdo. Veľmi dôležitá vec. Druhý bod, majú mentalitu študenta, nie sú arogantní a majú otvorenú mysel. Každý jeden z nich tam išiel s tým, že sa ide niečo naučiť. A každý jeden z nich je popredu pred 99% ľudí. A akurát tých 99% ľudí sú arogantní kokoti, nemajú otvorenú myseľ. Myslia si, že vedia úplne všetko, keď im niekto hovorí, ako majú zarobiť, aj keď chcú zarobiť, jednoducho chcú sa niekam posunúť, tak si myslia, že oni to spravia sami, oni nepotrebujú mentora, oni sa nepotrebujú od niekoho učiť a podobné kokotiny. Toto tí ľudia nerobia, pretože chápu, že to, že zarábajú 6-7 cifier, to je úplne hovno. Majú sa stále čo naučiť a jednoducho od každého si môžeš hocičo zobrať. Toto je dôležitý bod, že jednoducho od každého sa môže niečo naučiť. S každým jedným sme sa tam jednoducho navzájom rozprávali
jednoducho s tým v hlave, že sa mám od neho niečo naučiť. Lebo to tak aj reálne je. Každý mal nejaké iné možnosti v živote, každý si prešiel cez iné sračky, každý jednoducho zlyhal v iných veciach, každý má iné lessons, každý vie o niečo iné veci. Jednoducho nie každý, jednoducho nie všetci sme jednoducho rovnakí. Každý na tomto svete sme originálni, a obzvlášť keď reálne pracuješ na sebe niekoľko rokov, riešiš biznis, seba rozvoj, jednoducho posúva sa v živote dopredu, tak samozrejme, že vieš toho o mnoho viac v takýchto ohľadoch. A práve preto, že keď máme všetci jednoducho také svoje cesty, tak potom, keď sa rozprávame, tak si vieme navzájom povedať, že ty kokos, vieš, toto som ja spravil, toto mi takto fungovalo, toto som pojebal a preto som to pojebal a takto to funguje a počúvaj ma, s týmto som sa dal do kontaktu, tento to spravil takto a tak ďalej. Lebo títo ľudia ešte, ak networkujú a majú oni svoje kontakty, tak jednoducho my, keď sa potom rozprávame, tak tie konverzácie sú na úplne inej úrovni. To sa nedá porovnať. Za tie 3 dni som získal také informácie, ktoré mi zarobia o mnoho viac ako len podrbaných 8000 eur. Takže 100% majú mentalitu študenta, reálne vzdialujú sa každý jeden deň, nie sú arogantní a majú otvorenú mysl. Čiže nemyslia si, že vedia všetko, nie sú najlepší na svete, samozrejme, myslia si to, samozrejme, všetci myslíme, ale aj tak sa posielame dopredu a máme otvorenú mysl. A veríme v seba a podobne, samozrejme. Čiže mentalita študenta, nie sú arogantní a otvorená mysl. Tretí bod. Nevyhovárajú sa a nemajú victim mentalitu. Toto je najväčší problém ľudí, ktorí nemajú peniaze. Myslím si, že nemal som bohatých rodičov. To je kvôli tomu, už to nedokážem zmeniť. A politika je na hovno. Ježiš, aká škoda. To nič s tým teraz nespravím. Budem ho pičovať na politiku a podobne. Oni si zoberú zodpovednosť za svoj život, pretože nikto iný za tvoj život nemôže, iba ty. Nikto iný. Ak si ty chceš zmeniť, ak si ty chceš zmeniť život, ak ty chceš zarábať peniaze, ak ty chceš vyzerať dobre, ak ty chceš mať dobré kontakty, to musíš spraviť ty. Nikto ti za teba nebude tlačiť zdravé jedlo do huby, nikto za teba nepôjde cvičiť, nikto sa za teba nebude spoznávať s ostatnými ľuďmi. Musíš to spraviť ty. Nespraví to za teba politika, nespraví to za teba škola, rodičia, kamaráti, frajerka, žena a neviem kto ešte. Musíš to spraviť ty, nikto iný. Taktiež hovorím, žiadna táto victim mentalita a žiadne skurvené výhovorky. Všetci sme boli rozjebaní, keď sme chodili ráno behať. To neznamenalo, že jednoducho sa budeme teraz vyhovárať. Pozeraj, všetci sme boli iba takí, že pozri sa, aký som rozjebaný. Čo teraz? Teraz sa predbehneme, nie? Teraz som zvedavý, ako sa ti bude dáriť. Všetci sme sa strašne podpichovali, že okej. Vidím, že máš dojebané nohy, že no. Som zvedavý, kto bude tentokrát prvý. Jednoducho to bolo úplne popiči. Strašná bomba. Ja to nedokážem normálne opísať. Ak si nebol jednoducho, nemal si okolo seba 15 chlapov, ktorí sa navzájom pušujú a prekonávajú limity, tak nedokážeš to pochopiť. Možno si myslíš, že to môže byť extrémna bomba, ale ver tomu, ak si to nezažil, tak je to ešte väčšia bomba. Si dobre zarábajú 6-7 cifier, všetci riešia biznis, fajtia, všetci trénujú každý jeden deň tvrdo, starajú sa o seba, venujú sa seba rozvoju. Všetky tieto veci jednoducho v kope. Si dobre, že takýto 15 sme tam boli. Predstav si tie konverzácie a predstav si tie tréningy. To bol úplný extrém. Presne toto chcem, aby si jednoducho raz zažil. A toto je práve ten, presne aj ten dôvod, prečo som jednoducho založil tú moju komunitu, aby som to jednoducho dostal na Slovensko a sprístupnil to viacerým. Za takú smiešnú cenu, ako to dávam, teda keď som to hovoril napríklad na tomto mastermindu, tak sa normálne smiali. Že proste, prečo to dávam za desatinu ceny? No a ja to chcem jednoducho sprístupniť viacerým ľuďom, takže to je to presne ten dôvod. A keď je niekto aj taký primitív, že si povie, že ty kokos, to nebudem míňať peniaze a to dokážem aj sám. Dobre, že brácho, rob si to sám, veľa šťastia, pravím ti, uvidíme sa o 10 rokov, ty budeš niekde, no,
Ako som minule hovoril, ty proste o 10 rokov budeš tam ako keby si jednoducho s mentorom sa tam dostal za pol roka. A keď jednoducho chceš obetovať takýto čas tomu, keď jednoducho chceš všetko testovať sám a nepoučiť sa z chyb ostatných a nechceš jednoducho ísť podľa nejakého plánu, ktorý už jednoducho niekto dal dokopy, jednoducho cez ktorý už niekto prešiel a teraz presne vie, čo funguje, čo nefunguje, tak je to na tebe, keď jednoducho toto nechceš. Ja absolútne nikoho toto nenutím, takže toto bol dôvod, prečo som to založil, pretože viem, že sú tu presne ľudia aj na Česku a Slovensku, ktorí chcú niečo dosiahnuť, vedia, že sa potrebujú od niekoho učiť, ale nič tu na Česku a Slovensku nebolo. Práve preto som to dal dokopy. Takže decid viac menej. A toto sú tri body, ktoré sme mali reálne všetci spoločné. Trénujeme každý deň, majú mentalitu študenta, nie sú arogantní, majú otvorenú myseľ, nevyhovárajú sa, nemajú victim mentalitu. Veľmi dôležité veci, ak toto nebudeš mať a budeš mať, ak teda nebudeš sa vyhovárať, nebudeš mať victim mentalitu a budeš trénovať každý deň, starať sa o seba, mať mentalitu študenta, nebudeš arrogantný a budeš mať otvorenú myseľ, tak si na veľmi dobrej ceste k tomu, aby si uspel. Takže tak, ak máš nejaké otázky, kľudne sa pýtaj, ešte reálne budem plánovať. Ešte som nedokončil ten vlog, že nedal som taký konečný review z toho mastermindu, že lessons, aj takisto aj lessons, ktoré som si z toho viac menej zobral. Čiže ešte to budem chcieť dokončiť. Mám tam nejakú polovicu toho natočeného, čiže skúsim to nejak zhrnúť. Nejaké hlavné lessons, ktoré som sa naučil, ktoré som si z toho zobral, čo mi to tak najviac dalo. Skúsim to nejak zhrnúť a takisto aj to potom vydám. Takže ak máš nejaké otázky, ak sa chceš na niečo opýtať, píš to do komentu. A zase znova vidíme sa pri ďalšom videu.